doterajším prebehom turnaja až tak suverénne, ako by sami očakávali. Hlavne verejnosť sme tu dosť konzultovali s tými novinármi, ktorí boli v Helsinkách. Sťažovali sa na herný prejav, že tým sa nedostane do dlhšieho tlaku, že hrá len na rýchle protiútoky, na rýchle breaky, má na to typologicky vhodných hráčov. Ale takisto nezabudnú prizvukovať, že odohrali jedno kvalitné stretnutie, a to proti Švédsku, ktoré ich dostalo až do tej pozície, kde sa nachádza dnes. Veľké nebezpečenstvo naozaj predovšetkým v českom útoku, pretože tam, čo hráč, tak to pomaly hviezda NHL alebo KHL, prípadne Českej extraligy. Jedna z nich, Tomáš Plekanec, kapitán českej reprezentácie, už sa dočkal aj z Denakáru v kruhu pred rozhodcov. Predstavme si aj tú štvoricu, ktorá bude dohliadať na čistotu pravidiel. Nemec Lars Brüggemann a Fín Jari Levonen. Na čiarach Nemec Jirko Schulz a Kanaďan Jesse Wilmot. Pred nami zápas, ktorý určí súpera Ruska vo finále a súpera domáceho Fínska v zápase o bronz. Už je jasné, že naďalej to trvá prekliatie domáceho tímu, ktorý nedokázal zvíťaziť na majstrovstvách sveta od roku 1986. Keď v Moskve triumfovali Rusi. Slováci v Hartwall aréne v hľadisku, Slováci aj na ľade, rovnako to však platí aj o českých, či už hráčoch, alebo priaznivcoch. Už nech sa začne ostro sledovaný zápas dvoch trénerských kolegov, ale aj rivalov. Spoločne v roku 93 a v roku 94 stáli na lavičke Vítkovic. Alojz Adamčík ako hlavný, Vladimír Vujtek ako jeho asistent. Dokonale sa poznajú svoje preferované herné štýly a myslím, že majú prečítaných aj svojich hráčov. Pre koho to bude výhoda? Takto nám dá odpoveď nasledujúcich minimálne 60 semifinálových minút. Začal sa boj o finále medzi Českom a Slovenskom. Blaťák, špičkový obranca kontinentálnej hokejovej ligy z týmu UFI, nastrelil puk do útočného pásma. Sa ho snažil odvrátiť Radivojevič, Sekera opatrne radšej za bránku, kde prihral Barankovi. Ďalší dvaja oslávenci počas tohto víkendu v našom tíme. A navyše ešte môžeme prirátať aj Kristiána Kudroča, ktorý bude oslavovať 21. mája, teda deň po šampionáte. Aj pre Kudroča, aj pre Graňáka, aj pre Marcela Hosu hrá tá partia, ktorá je v tejto chvíli na ľadovej ploche aj na striedačke. Tersen odvrátil puk k Surovému pred Hudáčkom, ale dobre zakročil Nemec, založil českú akciu, tenkrát prenechal Krolíkovi, ktorý sa ešte snažil doraziť vlastnú strelu. Tu je David Krejčí, pri ňom jeho kapitán z Bostonu, z Denokára. Hudáček ale získal puk, púšťa sa dopredu, Nemec si ho dôsledne stráži, ale Hudáček ešte tvrdo narazil Čáslavu. Petr Čáslava, obranca z Moskvy, ktorý sa trošku negatívne zapísal do slovenskej hokejovej pozornosti, keď v priebehu minulej sezóny zranil Mira Šatana a ten ledva stihol domáci šampionát. Tak môžeme očakávať takticky vedený boj. Nebude to nič na krásu a už vôbec neočakávam, že padne toľko gólov, koľko sme videli v prvom semifinálovom stretnutí. Oba týmy veľmi pozorne bráňa stredné pásmo, to je viac jak jasné. Tak ako si spomenul, tréneri sa poznajú dokonale. Snáď aj kto si čo dáva na predjedlo, až do takých detailov, kde sú to obrovskí priatelia, ale takisto si spomenul, že v tomto momente sú obrovskí rivali. To, akým kalíškom zaháňa predzápasový stres a oslavuje pozápasovú radosť. Česká rozohrávka od Krajíčka, ale Juraj Mikuš zachytil. Pre ňo veľmi náročný zápas, ale určite si ho nechcel nechať ujsť. Keď to len trošku išlo, tak chcel naskočiť, veľmi chcel do priebehu tohto duelu, ktorý bude možno jeho životným. Bartovič nastrelil zo stredného pásma. Marek Hovorka išiel ešte istiť to bulí v útočnom pásme. Trošku tvrdo proti nemu tam zahral práve Krajíček, ale v semifinále sa musí hrať jednoducho takto. A v našom týme znovu, ako aj v poslednom stretnutí,
dostal príležitosť Marek Hovorka pred Marcelom Haščákom, ktorý je pripravený ako 13. útočník tým, že máme len 6 obrancov. Uvidíme, či Češi budú striedať všetkých 7 obrancov, ktorých majú napísané na súpiske, alebo sa budú takisto točiť 3 obranné dvojice a 4 útočné formácie. Zatiaľ to vyzerá skôr pre tento model. Baranka. Zastavil ho Blaťák, ale Ivan sa ešte prebíja dopredu. Už striedame počas hry. Hľadie je Michal Hanzuš. Už aj Kopecký a naskočil tam už aj Branko Radivojevič za Hovorku, ktorý si ešte predĺžil striedanie tým pobytom v útočnej tretine. Radivojevič naháňa Čáslavu. Branko ho chce donútiť k chybe. Čáslava si pomohol pomocnou prihrávkou o mantinel. Lekanec. V útočnom pásme Martin Herát, áno. Podpískané postavenie mimo hry pre najväčšiu presilovkovú hrozbu českého týmu. Skóroval 3-krát na šampionáte a 3-krát v presilových hrách. Prišiel do Štokholmu v priebehu majstrovského sveta. 11. mája bol dopísaný na súpisku. Aj úspešnosť na vhadzovaniach môže veľmi veľa povedať v dnešnom stretnutí. Teraz bol úspešnejší Hanzuš ako Plekanec, ale inak sú na tom českí centri, všetci českí centri alebo všetci hráči, ktorí chodia na buly, lepšie ako náš najúspešnejší hráč tejto hernej činnosti Mário Bližňák. Spadol z výšky k Nemcovi, ktorý ešte bol síce atakovaný, ale Česi už sú v našom obrannom pásme. Ale Erat, pri ňom Sersen. Radivojevič nepustil puk k Ukrajičkovi. Kopecký. Môže ísť dopredu Kopecký. Chcel prestreliť Mojžiša, nepodarilo sa mu to. Zápätí strata puku v strednom pásme. Starosta chce zblokovať Plekanca. Aj sa mu to podarilo, ale stratil pritom hokejku. Pomohol mu Surový a dopredu môže ísť René Vydarený spoločne so Šatanom a Surovým. Prvý Kovážov zákrok. Plekanec sa sťažuje u jedného z dvoch hlavných rozhodcov na súboj so starostom, že starosta mu vysekol hokejku z rúk a mal byť za to potrestaný. Rozhodca bol však veľmi blízko a celú situáciu videl dokonale a nechal plynulosť v hre. Českobudějovický golman Jakub Kováč a tu už David Krejčí, ktorý bol veľkou oporou Bostonu pri zisku Stanley Cupu. Najproduktívnejší hráč, aj najlepší strelec v vyraďovacej časti. Hrané boli na našej strane Sekerová strela, tento raz nikto netečoval tak ako počas 5-minútovej presilovky proti Kanade. Veľmi dobrá strela od Sekeru. Zaregistroval útočník Surový, sa stiahol do priestoru pred branou. Len trošinku strela mala ísť viac do strany, aby ju Tomáš mohol zasiahnuť hokejkou. Opäť vyhrané boli na našej strane, opäť strieľa Sekera, tento raz jeho strelu zastavil tenkrát. A posúva okamžite Frolíkovi. Krejčí v príležitosti. Našťastie to naši dokázali upratať a teraz príležitosť pre Hudáčka, ktorý natiahol Kováža. Bez rešpektu sa pustil proti Blaťákovi. Nakládal Blaťák. Sú dvaja spoluhráči z UFI, aj keď nakládal tam prišiel v priebehu tejto sezóny. Skúsený Nedvied napádal Zdena Cháru, takisto Hemský. Mantinelli mal s pukom mierne problémy, Tomáš Tatar. Bezpečnosť nadovšetko, toto heslo určite prizvukovali tréneri pred zápasom, je to vidieť na obidvoch stranách. Pred Hemským sa otvára priestor, už mu ho naši dokázali vziať, ale Nedvied vypálil. Český veterán, alebo česko-kanadský veterán sa v priebehu šampionátu dokázal rozohrať. Vlastne jeho výkonnosť akoby symbolizovala výkonnosť celého českého tímu. Nepresvedčivý začiatok, ale vynikajúce pokračovanie. Hemský.
Hrával Nedviedovi, pri ňom je Chára a dokázal znemožniť akúkoľvek nebezpečnú finálnu prihrávku. Dopredu ide Hovorka, Hovorková strela zblokovaná Čáslavom. Buli v útočnom pásme pre náš tým. Ešte raz tá predchádzajúca česká príležitosť, Frolíková prihrávka a Krejčího nepríjemné zakončenie. A hneď komunikácia týchto dvoch hráčov, ako by to malo vyzerať. Vyžňáka mení na vhadzovaní Hovorka. Proti Jirkovi Novotnému Hovorka uspel, okamžite dokázal vystreliť vydarený, ešte dorážka, ktorou Bližňák ale netriafa priestor bránky. Je tam aj Milan Bartovič, ktorý vytváral tlak na Jakuba Kováža. Z jednoduchej situácie sa naši dokázali dostať až do nádejnej streleckej príležitosti. Rostová nepresná prihrávka, ale ešte o puk zabojoval Bartovič. Mojžiš mu ho v poslednej chvíli odpálil do stredného pásma. Rýchlosť nabral Prúcha. A Laco prerušil hru, pretože český útočník už k nemu veľmi dôrazne korčuľoval. O chvíľu pokračujeme po krátkej reklame. Späť v Hartwall aréne, kde sledujeme vyprázdnené obranné pásmo našich. Česi sa zoskupili a v strednom pásme ešte tam absolvovali krátku poradu. Na Buli pôjde Tomáš Plekanec. Bezgólový stav tohto druhého semifinálového duelu. Plekanec poslal aj Erata, aj Michalka napravo od seba. Výborne reagoval Kopecký, ale ešte trvá česká príležitosť. Eratová strela z otočky, veľmi husto bolo pred našim brankoviskom a Hanzuš pomohol nášmu golmanovi. Videli sme, že veľmi dobre naozaj Tomáš Kopecký čítal hru bezprostredne po Buli. Už sa tam na strelu chystal Martin Erat. Baranka. Chvíľu avizované postavenie mimo hry. Tomáš Kopecký si to nevšimol a tak hrá ďalej. Už však vyprázdňuje útočné pásmo a prenecháva priestor na ľade hráčom z druhého útoku. Nemcová dlhá prihrávka. Frolíková príležitosť, zvonila žrtka na našej strane. Po strele spoluhráča Maja Hosu zo Chicaga. Veľmi pekná, jednoduchá česká akcia, ktorá takmer viedla k úspechu. Ale tu číha Libor Hudáček, zabudnutý na modrej čiare. Posielal puk smerom na bránku, ale nestihol dokorčuľovať ani Šatan, ani Surový. Ale Hudáček zdržal ešte skúsenejšieho Penkráta. Mu odpálil puk z hokejky, vydarený. Pred Tatarom ale odpálil puk Krajíček. Mikuš. Hemský mu zobral puk, ale v zápätí aj jeho dokázala zastaviť obrana dvojica Starosta vydarený. Miklík. Sa dral za pukom, Mikušovi nevyšla prihrávka takmer, ale v zápätí ten puk doputoval až k Tomášovi Tatarovi. Zakázané uvoľnenie na českej strane. Pozrime sa ešte raz na tú obrovskú príležitosť, ktorú mal Michal Frolík. Keď sme mali naozaj veľké šťastie. Dobre postavená bránka. Ešte sa mi zdalo, že hokejka Zdena Cháru trošku ten puk podvihla a vytlačila smerom od brány.
Petr Nedvied tento raz na vhadzovaní úspešnejší ako Bližňák, ale v zápätí ešte dal svojou nepresvedčivou rozohrávkou možnosť Mojžiš Hovorkovi. Bližňák zablokovaný v strednom pásme, je z toho strelecká možnosť pre Hemského, ale ten ešte hľadal nakorčulovaného Petra Koukala, svojho niekdajšieho spoluhráča z Pardubíc. Bartovič posúva dopredu Bližňáka a štartuje aj on okamžite za ním do tandemu, už sa presúva pred bránku, ale Kováč mu pokojným zákrokom nedoprial šancu na dorážku. Vidíme, že aj bránkári svojimi zákrokmi upokojujú svoj tím. Nesnažia sa po úspešnom zákroku príliš riskovať a opäť hneď vrátiť puk do hry. Radšej ho podržia aj za cenu, že sa vhadzuje pred nimi. Sersenová strela neprešla. Hanzušov, ďalší pokus už áno, ako váš muselo byť v pohotovosti aj proti dotieravému Kopeckému. Zatiaľ naši hráči dokážu odpovedať na každú českú príležitosť. Petružálek nastrelil puk. Novotný si počkal na Sersenovú rozohrávku, ale naši potom uspeli v rohu, konkrétne kapitán Zdeno Chára. Škoda, že si Tomáš Kopecký nedokázal prikopnúť puk do pohybu, ale okamžite odchádza striedať. Veľká disciplína, kratučké striedania na obidvoch stranách. Veľmi prestížny súboj, ktorý ešte okorenila aj ten trénerský Hudáček páli. A to bola zdá najväčšia príležitosť zatiaľ pre náš tým. Hudáček to mal dobre z ľavej strany ako pravák. Hokejka na os ihriska. Zatiaľ je náš tým podstatne presnejší. Hlavne v strednom pásme český tým nevie nájsť tú správnu prihrávku, tú správnu kombináciu, ako sa dostať cez červenú čiaru a nastreliť puk do našeho pásma. V tomto sme zatiaľ my lepší podstatne. Lekanec vyhral Buli. Súrovi s Hudáčkom ešte naháňali puk v útočnom pásme. Po súboji s Hudáčkom zostal ležať Erat. Už je hra prerušená v rohu ihriska. Je otrasený útočník nešvilských Predátorov. Niekdajší spoluhráč dokonca z útoku Vladimíra Orsága. Ďalšieho z našich zlatých chlapcov. Keď s Rusom Archipovom tvorili tzv. Samohláskový útok. Vidíme ten stred s Hudáčkom. Libor sa predstavuje na tomto šampionáte v úlohách, o akých sa mu azda ani nesnívalo. Bral puky Kanaďanom, teraz takto tvrdo sa dokázal stretnúť s hráčom NHL, ktorý ale na ten stred vyzeralo, že nebol pripravený. Otočený na inú stranu. Ups, trošku naskočil. Odohral puk a trošku to zaváňalo nedovolenou hrou telom, kde puk už Erat smeroval svojmu spoluhráčovi. Libor Hudáček to šikovne využil a jeho chvíľkovú nekoncentrovanosť si odnesla z jeho ramen alebo vyrazený dých. Videli sme protesty Alojza Adamčika, takisto aj českého kapitána Plekanca a otrasený Erat odchádza do kabíny. Bude zrejme príležitosť pre Michala Vondrku. Ktorý toho doteraz na šampionáte veľa neodohral. Ak Alojz Adamčík nebude točiť a alternovať ostatných útočníkov na Eratovom poste. Darený. Prihrávka Miklíkovi, ktorý priťukol do pohybu pre Juraja Mikuša, ktorý vyskúšal Kovážovú lapačku. Znovu vydarený. Starosta mu vrátil puk. Dobre zapracoval Frolík, nepustil prihrávku k Miklíkovi. V zápätí vytvoril tlak na vydareného, ten ho ale zvládol. Mikuš neobhodil si krajíčka. Mojžiš, Krejčí, excelentný tvorca hry, na toho treba dávať veľký pozor. Vypracoval sa na jedného z najlepších stredných útočníkov NHL.
Ale Mikuš spoločne s Hovorkom zastavili jeho akciu. Ešte Tatar posiela puk backendom do rohu, kam šprintuje Hovorka. Ostatní naši striedajú. Pri puku Hemský, ktorý posiela dopredu Nedvieda. Ten hľadal Koukala. Znovu Aleš Hemský. Jeho nenapodobiteľné kľúčky vedia zatočiť hlavu mnohým obrancom. Stále Hemský. A nakladal, zápätí zachránil útočné pásmo pre Čechov. Nedvied. Posiela puk pred bránku, kam už si korčuľoval. Koukal v zápätí od modrej, nepríjemne pálil Blaťák. Nakládal, znovu prihral Blaťákovi, pred bránkou Koukal, ale aj Nedvied, ktorý sa snažil tečovať jeho strelu. Aj ju tečoval, ale nie do priestoru bránky. Tiesnil ho Ivan Baránka. Petr Nedvied sa práve takýmto gólom ukázal naštartovať na šampionáte. Toto sú situácie, ktoré tento 40-tník zbožňuje a dokáže sa v nich presadiť. Sersen tvrdo atakoval Petružálka. Novotný. V rohu ale stratil puk. Dopredu môže ísť Hanzuš. Proti nemu Vondrka. Petružálek. Ale len naslepo do stredného pásma. Tam bol Michal Hanzuš, kontrolujúci priestor pred Novotným. Výborne naskočil z hráčskej lavice Hudáček, ktorý zaskočil Michálka. Ale nič sme z toho nevyťažili. Michálek ide dopredu. Michálková strela zblokovaná. Vidíme, že v prvom útoku na miesto Erata Prúcha. Pokračujeme po reklamnom breaku. Jazdite so srdcom pretekára. Škoda. Simply clever. V priebehu úvodného dejstva za Janom Lacom už dvakrát zvonila žrbka po strele Frolíka aj po delovke Blaťáka od modrej čiary, ale stále bezgólový stav druhého semifinálového duelu medzi Českom a Slovenskom. Pokračujeme pri vhádzovaní v našom obrannom pásme. Už sme spomínali, že Erata v prvej formácii nahradil aspoň zatiaľ Petr Prúcha. Starosta Surovému. Ale Kováš radšej prerušil hru. Kúskovanie hry. Obidva týmy využívajú každú možnú príležitosť, aby nedovolili súperovi dostať sa do tempa. Aj ľahký puk smeruje do priestoru bránkoviska. Bránkári musia byť pozorní aj z rohu od mantinelu. Je veľmi ťažké pre nich. Vyhraté boli. Chcel využiť starosta, ale trafil iba Michálka. Ten okamžite posiela do rohu priebojného Prúchu, ale ešte pred ním tam bol vydarený. Zápätí ale Plekanec umnou prihrávkou do bránkoviska. Chcel poslať puk Michálkovi. Nakladal za bránkou, čaká na dostriedanie. Tam mali chvíľku Česi. Je problém komunikácií. Ktorý útok má ísť na ľadovú plochu. Vyšlo to na ten Krejčího. Blaťák dlho čakal so založením akcie, nakládal. Znovu len ten najjednoduchší recept. Ani jeden tým sa nechce pustiť do žiadneho riskantného útočenia. Ani pripustiť čo len náznak prepadnutia v útočnom pásme. Miklík zachytil tento puk, ktorý tečoval Tatar. Ale mimo priestoru bránky. Frolík.
Naši striedali, aj preto mal o čosi viac priestoru, ale okamžite mu ho vzal Zdeno Chára. Mikuš, Tatar. Náš tretí útok skúša rozhýbať hru, ešte sa tam hlásil opuk aj Sersen korčulujúci z druhej vlny, ale krížnu prihrávku zachytil Frolík. Nedvied hral v kritickej zóne v momente striedania. Rozhodcovia hru pustili. Hovelková prihrávka prešla až k Bartovičovi, ktorý vyskúšal Kováža v českom play-off, kde Bartovičov liberec vyradil Kovážove Budejovice, mu gól nedal. Tam žiaril práve Petr Nedvied, ktorý teraz založil akciu, pokračovať v nej chcel aj Hemský, ale teraz už Česi prepadli v útočnom pásme na znak prečíslenia na našej strane. Bartovičová strela, do ktorej sa obetavo vrhol Ondřej Nemec. A teraz pozor na rýchly český protiútok, vedie ho Aleš Hemský, neobhodil si vydareného. Krajíček, Mojžíš pred Radivojevičom len vrátil puk dozadu. Nedvied, nastreluje puk, Kopecký ale pred Novotným. Radivojevič posiela samého seba do rohu. Sa puk dostáva za bránku, tam ho mantinelu pritlačil Krajíček. Petružálek. Chcel Radivojevič získať puk, môže sa mu to ešte stále podariť. S Hanzušovou a Kopeckého pomocou naši v strednom pásme. A pri puku. Sekera. Sekera sa dostal až do útočného pásma. Šatanov gól! Gól! Vedieme 1-0! Nenápadná Šatanová strela zaskočila Kováža v českej bránke. Slovensko vo vedení na konci 16. minúty. Nepríjemná strela. Puk zapadol presne do oblúku, presne za žrť pod lapačku. Kováč bol dokonale prekvapený a zaskočený. Možno aj Andrej Sekera bol chvíľku prekvapený, kam ho až Česi pri tom svojom cúvaní pustili. Práve jeho miešanie s pukom bolo kľúčovým v tejto akcii, ktorú už Miro Šatan čo mal spraviť? Len zakončiť, vystreliť a pod Kovážov betón. Puk prenikol do siete, vyhrávame 1-0. Zatiaľ vyrovnanú partiu naklonil na našu stranu gólom Miro Šatan. Koľký už jeho reprezentačný gól? Vieme to veľmi rýchlo a presne spočítať. 79. Už sme videli vysvetľovanie Adamčika, že takto pasívne jednoducho Česi nemôžu hrať proti hráčovi, ktorý vedie puk. Z dosť ostrého uhla prepálil Kováža Miro Šatan, vyhrávame 1-0. Zatiaľ vyrovnaná partia, ale s gólovým vyznením pre Slovensko. Hudáček už to prehnal s kľúčkami, zastavil ho Čáslava. Ondřej Nemec. Znovu len nastrelený puk do rohu, tam je Miklík, ktorý ho ale neodvrátil. Michálek, tomu robí ešte problémy, vydarený. A už je hra prerušená, prihrávka rukou od Michálka. Miro Šatan ako ľavák už bol v pomerne ostrom uhle, ale strelou pod ľadom, lebo tá strela, ten puk naozaj išiel nielen pod Kovážov betón, ale aj pod ľad sa dostal aj vinou zle postavenej hokejky Kovážovej priamo do brány. Zamyslený Michal Hanzuš. Už zažil jednu trpkú prehru z Čechmi v záverečnej fáze turnaja. Tu je Frolík, ktorý vyskúšal Jana Laca. 11 streleckých pokusov na našej strane proti 5 českým. Ďalší chcel pridať vydarený. Aj keď stále treba pripomínať tie dve žrtky od Frolíka a Blaťáka, ktoré ešte za bezgólového stavu zvonili za Janom Lacom. Tenkrát. Počkal si na ostatných spoluhráčov, ale puk mu zobral starosta. Ale Mikušovi prihral na dlhú hokejku. Ešte ide Miklík do súboja proti Krajíčkovi.
ale naši striedali a tak nemal kto reagovať na tú, ktorý odohral Miklík do opačného rohu. Zápätí pozor na chybu v strednom pásme, ktorú chcel využiť Koukal, ale výborne sa vrátil Bližňák, aby zaskočil za sekeru. Blaťáková krížna prihrávka, Nedviedu púšťa Hemskému, ten sa vyhol Baránkovi, dokázal si ho obhodiť o mantinel, ale na prihrávku reaguje až Blaťák, ktorý ale triafa Hovorku, ten v zápätí už nedokázal puk usmerniť tak, aby mohol Bartovič pokračovať v útočnej akcii. Hemský opäť skúša prihrávať Nedviedovi a sekera upratal puk ešte aj pred Koukalom. Keď má puk Aleš Hemský, najproduktívnejší český hráč na tomto šampionáte, tak hrozí neustále nebezpečenstvo. Veľmi šikovné ruky, o ktorých by mohol rozprávať aj slovenský brankár Jan Lašák, ktorý s ním pôsobil počas výlukovej sezóny v Pardubiciach a spoločne získali majstrovský titul. Vyhlásil, že žiadny útočník mu nikdy nepripravil toľko starostí ako práve Aleš Hemský. Tvrdý stred Novotného s Kopeckým. Nemec o mantinel vrátil Čáslavovi, opäť Česi v útočnom tlaku. Kára, Cersen. Pri ňom ale českí hráči dokázali získať puk, už ho má Novotný. Posledná minúta prvej tretiny. Drká Petružálkovi, Novotný vytváral tlak na Jana Laca, ešte pálil Mojžíš. Práve z pozície ľavého obrancu Česi veľmi často strieľajú, možno až polovica ich striel vyšla práve z tohto priestoru. Urputný bojovník Jirko Novotný tam snažil získať puk proti Hanzušovi. Kopecký ho len jednoduchým oblúčikom poslal aspoň do stredného pásma. Aspoň časť našej formácie dokázala prestriedať. Tam naskočil na ľad Šatán a strieda aj zvyšok formácie. Na záverečných 20 sekúnd prvej tretiny. Dman Michálek, český štvrťfinálový hrdina, ktorý pol minúty pred koncom rozhodol dovtedy remízový priebeh štvrťfinálového zápasu. Posledné sekundy úvodného dejstva, nemôžeme už Čechov pustiť k strele. Výborne zapracovali naši proti Michálkovi v zápätí. Sám český strelec zastavil pokus Blaťáka od modrej čiary. Úvodná 20-minútovka vďaka gólu Mira Šatana, slovenského streleckého. Miro Šatan ukážkovým gólom, spôsobom strela pod ľadom skóroval v tomto stretnutí poprvýkrát. Vzdelávacie okienko majstrovstiev sveta máme za sebou. Uvidíme, čo nám prinesie ďalší priebeh tohto semifinále. Možno sa naučíme aj niečo viac. Hanzuš chcel opäť zopakovať gólový recept, ešte dorážka Kopeckého hneď po úvodných 18 sekundách druhého dejstva. Dobrá drzá situácia v podaní oboch našich hráčov, našich skúsených hráčov. Snažili sa na bližšiu žrť umiestniť puk medzi kovážové betóny a tyčku. Hanzuš nabolí úspešný. Sekera sa vymanil z Michalkovho zovretia, ale trafil Radivojeviča svojou prihrávkou. Tu si vypýtal prihrávku Michálek, ktorý ešte zacúval do stredného pásma. Plekanec nebezpečne vystrelil. Michálek to spravil výborne, teraz aj Plekanec, ktorý našiel na modrej čiare Nemca. A znovu Ondřej Nemec, ale trafil Hudáčka, ktorý mu prestrčil puk pomedzi korčule. Hudáček sa skúša natlačiť do koncovky. Výborný defenzívny zákrok Ondřeja Nemca, ktorý si počkal na Libora Hudáčka. Presne v tom oblúku ho dokázal trafiť, keď už sa náš mladý útočník hotoval na strelu. Šatan. Trafil Čáslavu. A pri odrazenom puku už sú českí hráči. Krejčí. Zbavil sa Hudáčka. Svojou strelou pohľadil Lacov betón. Znovu Krejčí, ale netrafil puk. Zobral mu ho Sersen. Potrebujeme dostriedať. Už máme na ľade kompletnú tretiu formáciu. Ale s pukom Frolík vypadol z Lacovej lapačky, ale pomohli mu
Ďalší brániaci hráči, Česi sa však zostávajú v našom obrannom pásme. Krejčí. Mojžiš. Hral na odraz puku od zadného mantinelu. Šikovne to vymýšľal tenkrát, ktorý oblúčikom spoza bránky chcel poslať svojich spoluhráčov do šance. Znovu nepríjemný frolík. Medviedovú prihrávku zblokoval Chára, ale Koukal si ju doskočil. Predsa len Tomáš Tatar patrí medzi najnižších hráčov na šampionáte. Dvaja Česi sa zrazili v našom obrannom pásme a Koukal veľmi ťažko ho opúšťa. Ten sa nevie zaprieť o nohu. Bola nepríjemná situácia pre Čechov, ale nepríjemnú situáciu pre náš tým chcel vyprodukovať Hemský. To sa mu nepodarilo. Dopredu ide Hovorka, ktorý strieľa. V tandeme ešte mal Bartoviča, ale Marek vyskúšal pozornosť Kováža a tu vidíme už ťažko krivkajúceho Petra Koukala. To bol veľmi smolný moment pre český tým. Tu vidíme, ako ho trafil Sersen a v zápätí ešte aj priľahol Medvied. O jedného útočníka už Česi prišli v priebehu prvej tretiny. Láco za bránkou puk nepristavil, musí ísť do súboja s Petružalkom, vydarený, aj sa mu to podarilo, ale toto bude zrejme zakázané uvoľnenie na našej strane, áno, že naši striedať nebudú môcť. Počkáme si na českú reakciu. Zatiaľ, čo si kamera stále vyberá otraseného Koukala. Zostáva na striedačke, nezamieril do šatní ako v prípade Erata. Uvidíme, či sa to bude snažiť rozhýbať. Skôr mi to pripadá trošku na podvrtnutie kolena alebo na natiahnuté kolenné väzy. Novotný na vhadzovaní nepretlačil bližňáka. Bartovič posúva puk, no chcel ho do stredného pásma, napokon skončil niekde medzi divákmi. Ale tento moment vítame. Zatiaľ, čo sledujeme zachmúreného Alojza Adamčika, pretože ten moment striedania prišiel našej zostave vhod. Aj generálny manažer českého tímu, Slavomír Lener. Emócie pracujú nielen na tvárach hráčov. Tí sa snáď ľahšie dostanú z toho v tom pohybe, že zabudnú v tých krátkych chvíľach na ten stres, ale ľudia, ktorí to sledujú spoza mantinelu, to majú podstatne ťažšie. Čáslava. Strelu, ktorú mohli pečovať viacerí, napokon ju zachytil až Jan Laco. Aj tréner ruského tímu Zenatula Beleledinov s Miškinom, so svojimi asistentmi sleduje už svojho možného súpera do finálových bojov. My sme medzi tým sledovali aj Koukala, ktorý vyskúšal počas prerušenia hry zo pár temp na ľade. Ale hneď sa vrátil na striedačku, pretože tam ho zatiaľ jeho zdravotný stav nepúšťa a ani Adamčikovo striedanie do plekancovho útoku totiž nepatrí. Kopecký trafil svojou strelou Krajíčka. Lukáš Krajíček. Dynamo Minsk, ktorý má z majstrovstiev sveta striebro z roku 2006 aj bronz z vanejšieho šampionátu. Vyhraté boli na našej strane. Chára môže vystreliť aj jeho pokus. Dokázali českí hráči zblokovať, postaral sa o to Milan Mikálek. Zdeno Chára sa zatiaľ strelecky nepresadil na tomto šampionáte, ale aj tak plní úlohy, ktoré má na výbornú. Aj tie na ľade, aj tie v kabíne. Chárova delovka, znovu do Michálka, ešte príležitosť, ale puk odskočil od surového hokejky. Hudáček. Šatan. Výborne vykrytý priestor pred českou bránkou a tak musel hrať Sersen. Bol pečovaný, takže ďalšie buly nášho týmu v útočnom pásme. V krátkom čase už tretí tečovaný puk do hornej ochrannej siete. Vidieť, že hráči veľmi tesne vykrývajú súpera, snažia sa dohrať súboj najprv hokejkou a preto
také obrovské množstvo pukov tečovaných na ochrannú sieť. Svedčí to aj o obetavosti a aj o dokonalej taktickej príprave. Keď oba týmy si prečítali všetky možné spôsoby zakončenia. Ale teraz zostáva ležať na ľade starosta. Už by rozhodcovia mali prerušiť hru, pretože boli naši v držaní puku. Presne na tomto mieste prišli Česi o Martina Erata. Teraz tam vidíme Tomáša starostu a už je to ďalšia práca pre lekára nášho tímu Jozefa Kubaševského. Pripomíname, že v našom tíme máme len 6 obrancov. Akákoľvek ďalšia strata na tomto poste by bola veľmi nebezpečná. No a teraz ten zákrok sme videli, ako nepríjemne narazil starosta po tom, čo ho Prúcha poslal k mantinelu. Máš je poriadne otrasený, ustarostený pohľad aj od Vladimíra Vujtka. Pretože vie, že post obrancu v našom týme je neuralgický. Pri tých absenciách Graňáka, Kudroča toto nevyzerá dobre. Vyzerá to na pravé rameno. Na pravé rameno. A rozhodcovia sa radia pred trestnou lavicou, či siahnu dodatočne nejakému trestu, alebo sa český hráč tomuto trestu vyhne. Naozaj nekontrolovaný náraz, ktorý spôsobil český útočník, lebo išiel do súboja s našim obrancom. Tomáš tam na chvíľku stratil kontrolu nad koordináciou pohybov a nemohol sa tak pripraviť na ten náraz do mantinelu. Ešte porada aj oboch kapitánov, zatiaľ čo my sledujeme Tomáša starostu, ako odíde do kabíny. Už si ho berie na starosť fyzioterapeut Raňo Prekov aj Samo Petráš. Smutný obrázok pre náš tým. Už si to spomenul aj z toho titulu, že máme k dispozícii už len 5 obrancov. Ale v hokeji sa to stáva. Budú to musieť zvládnuť tí zostávajúci. Áno, slovenskí chlapci nás urobili hrdými. Baranka, Sekera, Sersenkára a René Vydarený. 5 obrancovia na našej strane budú čeliť určite čoraz lavínovitejším českým útokom. Prúcha, ktorý to celé spôsobil, hoci to nebol faul. On chcel zvrtať práve Andreja Sekeru, Tatar. Púšťa sa proti Blaťákovi, ktorého si chcel ramenom odtlačiť. To sa mu nepodarilo. Prúcha v obrannom zákroku, ale poslal puk iba k Tatarovi, ktorý chcel nájsť Miklíka, ale prihrávka nebola dostatočne prudká. Česi na ňu dokázali reagovať. Krejčí musel čakať, kým tenkrát neopustí útočné pásmo. Strieľa Prúcha, trafil Sekeru. Tenkrát. Už ťahy Krejčího, na ňom tesne nalepený Ivan Baranka, nedovolil mu nič vymyslieť s pukom. Čo teraz Prúcha, pri ňom je Sekera. Andrej ho odtlačil od puku, ale Prúcha ešte išiel do súboja s ním a vybojoval puk späť. Tenkrát hľadal Krejčího, Čáslava. Trafil svojou strieľanou prihrávkou Tomáša Tatara. Mikuš, pred ním Čáslava, ale odpálil puk. Striedajú naši, striedajú aj českí hráči. Na ľade máme 4. formáciu. Výborne zabojoval proti Hemskému Hovorka a podarilo sa mu získať puk. Zápätí si počkal na spätnú prihrávku v strednom pásme, ale on už presne nedokázal nájsť Bartoviča, ktorý sa rýchlo vracia dozadu popri Hemskom. Nedvied výborne prečítal jeho úmysel prihrať Nemcovi Marek Hovorka, ktorý okamžite odchádza striedať. A s ním aj celý 4. útok. Na ľade máme novú obrannú dvojicu. Tára, Vydarený. Zdeno je zvyknutý na veľmi vysokú minutáž z NHL.
Aj keď tam sa hrá na čosi menšom ľade. Vydarený. Za bránkou ale kráľoval Kováč. Naši útočníci tam nedokorčuľovali včas. Oproti úvodnému semifinále toto druhé pripomína šachovú partiu. Hára. Jednoducho popri mantineli. Surový. Poslal puk k Šatanovi, ktorého ešte dohral Vondrka. Teda, že Surový neusmernil puk bližšie k Mirovi Šatanovi. Takto sa musíme brániť. Vondrka bude strieľať. Ešte pritiahol puk bližšie k bránke. Český nápor sa nekončí. Nemec za bránkou videl Vondrku, ale aj Sekera. Surový. Nerozumel si teraz s Liborom Hudáčkom, ktorý čakal na prihrávku od mantinelu. Nikto z hráčov sa nechce pustiť do nejakej zbytočnej individuálnej akcie, ktorá by mohla vyústiť aj v zbytočnú stratu puku. Čakanie na chybu v defenzíve, to je skrátke priebeh doterajších 28 minút druhého semifinálového dejstva. Offside, pretože českí útočníci boli príliš netrpezliví. Pokračujeme po ďalšej krátkej reklame. Veľmi pristane. Áno. Jej, to máš zastav, pretoč pustí znovu? Jasné, zlato. A ukážeš mi aj ten archív? S radosťou, baby. A ja to chcem. A ja to chcem tiež. Do najzábavnejšej televízie Mágio sa zblázni celá rodina. Bude vaša len za 33 centov denne a navyše prvých 100 dní úplne zadarmo. Volajte bezplatne. Telekom. Zažime to spolu. Až traja zranení hráči v priebehu boja o finálovú miestenku proti Rusku. Napriek tomu čistý zápis, trošku rarita. Ešte nikto nesedel na trestnej lavici a už traja zranení hráči. Boli v strednom pásme, na ktorej ide z našej strany Juraj Mikuš. Proti nemu sa postaví český kapitán Plekanec. Michalek lepšie reagoval ako Miklík a tak vrátil puk na české hokejky v zápätí. Plekanec, Michálek strieľal z nebezpečnej pozície. Už môže Andrej Sekera oslobodiť náš tým a dobre dokázal prihrať Tatarovi, ktorý sa púšťa proti Krajíčkovi bez rešpektu, ale ten ho zastavil. V zápätí ešte Tatar dobre hrá aj proti Mojžíšovi. Na chvíľku stratil puk z dohľadu. Opäť dobrá robota Juraja Mikuša v strednom pásme. Miklík príležitosti. Miklík minul z ideálnej pozície medzi kruhmi. Máličko takýchto šancí majú hráči na jednej aj druhej strane v dnešnom stretnutí. Tatar dobre reagoval, ale v zápätí naši zbytočne prišli o puk. Ale aj Česi sa zamotali do prihrávkového kolotoča. Ešte cloniaci Plekanec nepríjemnil Lacovi zákrok po Michálkovej strele. V niekoľkých okamihoch v doteraz opatrnom zápase sa predsa len našli štrbinky v doteraz dosť dobre pracujúcich defenzívnych systémoch. Laco, rýchla rozohrávka. Sersen. Martovič ale minul puk, hrá sa však ďalej. Aj Kováč len jednoducho o mantinel. Gukrejčímu. Vlaťák. Prúcha. Petr Prúcha prenechal Tenkrátovi, ktorý trafil Laca do masky. Hrá sa ďalej ešte. Tenkrát môže zakončiť a Laco dobre zakročil opäť. Prúcha ešte vracia puk pred našu bránku. Tenkrát ho usmernil, ale Laco bol opäť pozorný. Dokázal si postrážiť bližšiu žrtku. Český tlak začína pomaly narastať a gradovať. Krejčí si pýtal prihrávku. Dostal ju na modrej čiare, nakládal, nebezpečne vypálil. Radivojevič, máme na ľade nedostriedané medzi štvrtou a prvou formáciou. Navyše sa hrá druhá tretina, keď sa strieda o čosi ťažšie, pretože je ďalej z obranného pásma k striedačke. Ale naši to zvládli.
Pozor opäť na Hemského, ktorý môže vyrovnať. Nepodarilo sa mu to. Zatrnulo nám, keď aj Andrej Sekera sa pohrával s pukom, ale dokázal ho usmerniť mimo bránky. Takej neúmyselnej dorážke. Viedol puk naozaj veľmi blízko našej bránky, ale teraz ťahy Kopeckého v útočnom pásme. Stratil puk, ale ešte zablokoval Koukala, ktorého už teda registrujeme na ľadovej ploche a tak postáva zatiaľ jediným českým zraneným hráčom. Martin Erat, na našej strane Tomáš Starosta. Momenty, ktoré zatiaľ určujú priebeh duelu. Lacové dve žrtky, ale potom už niekoľko zákrokov, ako ho poznáme. Obrovský závar pred našou bránou. Po dlhom čase sa na dlhšiu dobu usadili českí hráči okolo brány, pokúšali sa prekvapiť to, čo od začiatku stretnutia nášho bránkára, ktorý je pripravený na každú situáciu. Už sa začala druhá polovica riadneho hracieho času tohto duelu. Surový nezastavil Novotného, ktorý pripravil streleckú pozíciu. Krajičkový v zápätí vypálil Petružálek. Počet českých striel sa začína stupňovať, už 9-3 v priebehu druhej tretiny. Zatiaľ čo v priebehu úvodného dejstva Česi vypálili na našu bránku iba 8-krát. Adamčíkovi zverenci vo veľkom úsilí o vyrovnanie. Musí teraz Michal Sersen upevniť Lacovú prilbu. Zvládol to a tak sa môže vhadzovať. Lekanec vyhral Buli a je vyrovnané po Krolíkovej strele. Okamžitá blesková akcia českého tímu. A treba povedať, že aj logické vyústenie ich čoraz väčšieho tlaku v našom obrannom pásme. Akurát som pozeral na zaradení Frolíka do tejto formácie, kde nahradil zraneného Erata. Po Buli. Štandardná situácia. Trošku zbytočne čisté prehraté Buli. A opozdená reakcia našich hráčov, ktorí pomaly vykorčovali proti strelcovi. Vidíme, aj vedeli, ktorý má na ktorého hráča vykorčulovať, ale nedostatočné bránenie a zblokovanie strely. V 31. minúte teda vyrovnaný stav 1-1. Potrebujeme čím skôr odpovedať na narastajúcu ofenzívnu aktivitu českého tímu v priebehu druhej tretiny. Čakal na prihrávku nabudený Frolík. Nechal Plekancovi Michálek pred našim brankoviskom. Ešte Frolík páli z otočky. Michálek tečoval puk. Kára ho posiela do rohu. Tam je Hovorka. Nerozumel si s bližňákom po jeho kľúčke na os ihriska. Česi okamžite mohli ísť do vedenia. A ich elitná formácia znovu v obrannom pásme. Frolík bol na chvíľu v bránkovisku, ale už ho opustil po upozornení od rozhodcov, ktorí nechceli prerušiť hru zbytočne. Práve Frolík si chcel sklepnúť puk späť na ľad. Kára. Potrebujeme prestriedať. Tu je Petr Prúcha, práve on naskakoval v priebehu úvodného dejstva na miesto Erata. V tej druhej tretine tam posielal Alojz Hadamčík Frolíka a tento ťah mu vyšiel. Sekera. Rozohrávku českého tímu aj s Kovážom vystihli naši. Príležitosť pre Radivojeviča, ale Krejčí zblokoval jeho strelu a opäť mohli ísť Česi dopredu, ale tenkrát zastavil Baránka. Tu je Radivojevič. Bránko vyskúšal Kovážovú pozornosť po dosť dlhom časovom úseku. Buli v útočnom pásme po reklamnej prestávke. Už od roku 1896 točíme pivo s jedinečnou plnou chuťou. Pre všetkých, ktorí si chcú vychutnať zábavu. Corgoň, fanúšik zábavy. Originálnej kvalite sme teraz dali nový dizajn.
Objavte silu kvalitných informácií. Správy slovenskej televízie. Denne o 19:00 na Jednotke. Až 20. česká strela prenikla do našej bránky, vyslal ju tento muž, Michal Chrolík, ktorý okamžite reagoval na vyhraté buly svojho kapitána Tomáša Plekanca. A tak je stav tohto semifinálového duelu 1-1. Naďalej všetko otvorené v boji o druhú finálovú miestenku. Chrolíková odpoveď na Šatanov zásah. Surový vyhral buly, Chára vypálil, aj keď v tiesni, pretože už musel cúvať v modrej čiare. Hudáček. Buchára. Náš kapitán, ktorého napádal, už uzdravený Koukal. A Česi sú vpredu, Nedvied, jeho strelu zblokoval Sersen. A toto bude zakázané uvoľnenie, už ho rozhodcovia aj odpískali. Na konci 33. minúty duelu. Český tým získava mierny tlak. Sú dlhšie na puku, majú dlhšiu kontrolu puku. Viacej sa tlačia, ale hlavne zvyšujú početnosť streľby. Už 12-4 v priebehu druhej tretiny. Celkovo 20-15. Surový za bránkou vybojoval puk, ale Hudáček bol napádaný, o čo sa postaral Vondrka, už Šatán, Surový. Proti nemu Blaťák. Pod bránkou Šatán už zacúval za bránku. Z hráčskej lavice naskočený Tatar, prihral dozadu Sekerovi, tam sa vrhali proti jeho strelu dvaja českí hráči a Andrej trafil tretieho. Obrancu nakládala. A prvé vylúčenie v tomto zápase. Presilovku si zahrajú Česi. Za našou bránkou ešte ťahý Vondrku. Už Petružálek. Tam hrajú Česi so 6 hráčmi. Naskočil na ľad aj kapitán Plekanec, ktorý tam zrejme zostane. Plekanec na modrej čiare, ušiel mu puk, ktorý sa kotúľa až do českej bránky, ale smeruje priamo do nej. Časlava zvládol aj Tatarové napádanie. Tomáš nestihol prerušiť hru. Tak stále hráme už v oslabení 5 proti 6 a Laco za bránkou pri puku. Už je hra prerušená. Kuriózna situácia. Kedysi by takýto vlastný gól neplatil, ale myslím, že je to posledné 2 sezóny práve v takýchto situáciách, kde mužstvo sa chystá hrať presilovú hru, má výhodu, brankára vystrieda 6. hráč a chybná prihrávka do prázdnej brány sa počíta ako vlastný gól. Až také šťastie nemáme. Juraj Mikuš na trestnej lavici za podrazenie a musíme teraz odolať českej presilovke v tomto stretnutí, ale puku sa zbocnil Bližňák, Matan Bartoviča už zacúval a obetavo sa hodil Krejčí do prihrávky. Mario nenašiel v sebe tú odvahu ako Miro Šatán, keď dokázal z podobnej pozície, ale na opačnej strane vystreliť a prekonať Kováža. Česi už sú v útočnom pásme, Chára ich z neho rezolútne vyháňa, ale puk napokon niekde medzi divákmi. Sú rodiny príslušníci aj českých hráčov, ktorí tiež pricestovali do Fínska. V českom týme hrá na pozícii obrancu David Krejčí, ktorý je zvyknutý na tento post aj z Bostonu, kde pomerne často hráva túto situáciu práve s našim Zdenom Chárom. Áno, a špeciálnu presilovkovú formáciu ešte doplňa aj Nedvied. S Plekancom a Michálkom takto sa rozhodli tréneri reagovať na to Eratovo zranenie. Spomínali sme, že Erat bol mimoriadne úspešný predovšetkým v presilovkách. 3-krát skoroval na majstrovstvách sveta, všetky 3 góly dosiahol pri hre v početnej prevahe. Už sú opäť Česi v útočnom pásme, ale Kopecký zblokoval Blaťákovo nastrelenie puku. Ešte 64 sekúnd pri vylúčení Juraja Mikuša majú Česi k dispozícii v presilovke.
Pokračuje Novotný s Petružálkom a s nimi Aleš Hemský. Na modrej čiare Čáslava Krajíček. Práve Hemský pri puku. Proti nemu Surový. Krajíček. Nenabil Čáslavovi, rozhodol sa vrátiť puk Hemskému, ktorý ho dobre netrafil, navyše zlomil hokejku. Česi na chvíľku iba 4, už ale Hemský je späť aj s novou hokejkou. Sersen vyhnal napokon nášho súpera z útočného pásma. Netrúfol si Čáslava ísť riskantne proti odrazenému puku, ktorý rotoval. Petružálek. To bola nádherná časovaná prihrávka Hemskému. Ten ale bránku netrafil v zápätí. Sersen trafil iba Mira Šatana a tak uľahčil pozíciu Čechom v závere tejto presilovky, aby ostali v útočnom pásme. Pri Čáslavovi Miro Šatan. A už môže Sekera vyhodiť puk. Síce tak kostrbato, ale napokon z toho ešte môžeme vyťažiť, pretože strieľal Surový a v zápätí sa pokúsil vo vzduchu trafiť puk Miro Šatan. Namiesto toho švihol hokejkou po Čáslavových chráničoch. Ešte jednu príležitosť pre Krajíčka, ale zblokoval jeho strelu Zdeno Kára. Už je Mikuš na ľade. Odolali sme tejto českej presilovke. Obrovská príležitosť na českej strane. Toto je tá predchádzajúca, kde smerovala dlhá prihrávka cez celú šírku obranného pásma na Hemského. Ten našťastie nevyužil, ale táto situácia 4-2. Naši dvaja hráči už mali toho dosť, potrebovali vystredať. Vystredali v tej najvhodnejšej chvíli. Okamžite sa český tým zapojil, ale veľmi dobrá zblokovaná strela. Výborný úmysel aj Petružálka, aj Hemského. Lahodiaca akcia, ktorá sa ale gólom neskončila. Nakládal Frolík. Bližňákovi sa nepodarilo vyhodiť puk, až Bartovič vytlačil český tým z nášho obranného pásma a získava čas na prestriedanie pre prvú formáciu. Bližňák sa tvrdo stretol s Frolíkom, ktorý zostáva ležať v strednom pásme a už opäť rozhodcovia prerušujú hru, tak viac zranených hráčov ako gólov rozčuľujúci sa Plekanec, ale my sledujme, čo je s Michalom Frolíkom. Lekári obidvoch tímov majú pomaly väčší pohyb ako niektorí hráči v dnešnom zápase. V tomto takticky vedenom spôsobe hry. Zachmúrený Alojz Adamčík. Koukal sa mu do zostavy, vrátil, Erad nie. Ešte raz pozrieme na ten stred, ale Mário nespravil nejaký pohyb úmyselný, aby narazil Frolíka. Ten spravil naopak pohyb k nemu. Nevedel samozrejme o Máriovi. No, ale vyzerá byť... drobný šrám, ale po krátkom zaľadovaní a ošetrení určite naskočí do hry. Bola to nezavinená zrážka. Videli sme tečovaný puk od českého hráča, po ktorom išiel ako Frolík, tak aj náš Mário Bližňák. V tomto prípade, v tomto súboji mal Mário Bližňák navrch. No škoda, radšej by sme videli oba týmy v plnej sile, nech si to rozdajú v absolútne športovom zápase, aby rozhodovali, možno rozhodovali aj takéto momenty absencie na jednej či na druhej strane. Videli sme Frolíka odísť do kabíny, verme, že len na krátke ošetrenie, do konca tretiny už nie je tak veľa času, to už jeho spoluhráči zvládnu aj bez neho. Sekera bez hokejky, pripravil ho o ňu tenkrát. Našťastie je tam v zápätí, ale Nemec minul prihrávku. Už Sekerovi podal svoju hokejku, Miklík. No ale ako... To je na opačnú stranu otočené, takže to je pre Andreja neúplne ideálna pozícia. To bola delovka Krejčího od modrej čiary. Že má Andrej chytenú tak na opačnú stranu, nedrží ju ako pravák, ale zakrivenie na opačnú stranu. Toto bola strela od Petra Tenkráta a Miklík. V obranom pásme povolená prihrávka rukou a tak Tatar mohol poslať puk aspoň na zakázané uvoľnenie. Už si Andrej išiel zdvihnúť poctivo svoju hokejku. A zase reklamácia zo strany českých hráčov, že puk opustil priestor klziska za ochranné plexisklo. Ale keďže náš hráč bol už v strednom pásme, veľmi dobré posúdenie a vhadzuje sa tam, odkiaľ hráč tento puk vystrelil.
gólovo chudobný priebeh duelu, ale na rôzne situácie, zaujímavé situácie nesmierne bohatý. Aj na reakcie trénerov, predovšetkým Alojz Adamčík nešetrí expresívnymi gestami. Tak nie sa čo čudovať, prísť o dvoch tak kvalitných hráčov, útočníkov, ktorí zvyšovali útočnú silu tímu. To by naštvalo každého. Kopecký. V dlhšom čase musel zakročiť Kováč, aj keď toto rozhodne nebol nejaký problematický zákrok. Radivojevič posiela Hanzuša zabojovať do rohu. Tam ho Krajíček neodblokoval. Kopecký. Pomohol mu šikovne Sekera, ale pri ňom zas Mojžiš, ktorý v zápätí zastavil tú prihrávku, ale ešte ju získal Kopecký. Radivojevič. Cestu k bránke mu zatvoril Nedvieda v predbránkovom priestore. Chýbali naši ďalší útočníci. Už tam naskakoval Surový z hráčskej lavice a nechcel ísť do riskantnej situácie. Na opačnej strane českí hráči v príležitosti. To bola delovka, nakládala, ktorú Sekera musel odohrať aj takto rukou pred čakajúcim Koukalom. Andrej sa púšťa dopredu, podporuje útok, ale Surovému odskočila jeho prihrávka, ešte sa tam vrhol. Jakub nakládal. Ale Hudáček, veľmi dobre čítajúci hru, získal puk na chvíľku v rohu, šatan príležitosti. Ale tento raz ho vychytal český brankár Jakub Kováč. Iba 23-ročný golman z Budejovic, ešte taký kontrolný pohľad Míra Šatana. Tadiaľ mu to pustiť do bránky na budúce. Nemal príliš veľa času, hlavne na lepšie zamierenie. Videli sme okamžité spracovanie puku, v tom už náprah na streľbu. Hlavu začal dávať hore, ale puk už mu opustil tej čepel. 69 sekúnd pred koncom druhého dejstva, v ktorom sme videli iba Frolíkov gól. Guli v útočnom pásme. A bez Bližňáka, takže proti Plekancovi sa bude musieť postaviť Marek Hovorka. Si možno v priebehu sezóny ani nevysníval, že raz bude hrať Guli proti Plekancovi. Bližňáková strela, ktorý pretlačil Čáslavu. Plekanec. V tvrdom súboji s Barankom pomáha mu Michálek, ktorý má na sebe zaveseného Mária Bližňáka, ktorý pôjde na trestnú lavicu. Opäť vylúčenie za podrazenie na našej strane, ale Čáslava ho nemusel dopustiť, ak by bol skóroval. Jeho delovka prešla cez húštinu tiel pred Janom Lacom. To bude nepríjemný záver druhej a snáď aj začiatok tretej tretiny. Nechceme vidieť opäť takú českú radosť ako po Frolíkovej strele. Chudáčisko Frolík toho stihol dosť. Radšej by sme ho videli zdravého a bez gólu ako takto. Hemský, Nedvied, Novotný, za nimi Krejčí, Blaťák. Rozhodcovia ešte upozorňujú hráčov, aby nevnikli do kruhu na vhadzovanie predtým, ako ho oni hodia, ako začnú hru. Hemský. Vyhrával Novotnému, ale Chára jeho prihrávku zblokoval. Ešte sa snažil v rohu získať puk proti českým hráčom. Nepodarilo sa mu to, ale Radivojevičovi už áno. A ten môže ešte skúsiť uvoľniť Kopeckého. Tú zvláštnou oblúčikovou prihrávkou. Nepodarilo sa našim nazbierať viac sekúnd. Pozor na Hemského. Výborne čítal hru Sersen. Už sa tam hotovali Česi na koncovku. Blaťák. Ešte v tých posledných pár sekúnd potrebujeme odolať. Nedvied, to bol ten hráč, ktorý pred chvíľkou nestihol vystreliť. Zdeno Chára aj rukou odpálil puk, takže sme v priebehu druhej tretiny odolali tejto českej presilovke, ktorá ale bude pokračovať v priebehu tretej tretiny. Tu už je ošetrený Frolík. Aj s tou rankou, ktorá mu zostáva na zne, je odpútaný od toho nášho
keď majú takmer tretinovú úspešnosť využívania presiloviek. Čo sa týka ich odolávania, tak sme na tom veľmi rovnako, veľmi podobne na 4., respektíve 5. mieste v tabuľke majstrovstiev sveta. Plekanec na boli úspešnejší, takže sa začína ťažký úvod tretieho dejstva tohto semifinálového duelu. Stav 1-1 neposúva bližšie finálovému súpereniu proti Rusku. Zatiaľ žiadny z tímov. Sekera dobre zachytil rozohrávku českého tímu Radivojevič, ale s Kopeckým radšej uprednostnili bezpečné prestriedanie už po pol minúte. Naozaj treba veľmi rozumne hospodáriť so silami. Šatan a Hanzuš, dvojica útočníkov, ktorí sú teraz na ľade spoločne so Sarsanom a Chárom. Česi usadení v pásme, ešte pol minúta ich presilovky. Plekanec, krížna prihrávka, ktorú zachytil Hanzuš a posúva dopredu Šatana. Šatan samostatnom nájazde, Miro Šatan. Gól! Gól! Poslabený gól Mira Šatana, druhý v zápase. Na začiatku tretej tretiny vedieme 2-1 nad Českom. Super Miro Šatan a jeho 4. gól na majstrovstvách, celkovo 80. reprezentačný. Perfektná robota Michala Hanzuša. Perfektne postavenou hokejkou Mišo Hanzuš do stredu ihriska vypichol puk. Vidíme ešte obranca úplne zbytočne sa vrhol do tej prihrávky. Mišo to postrehol, len takou žabkou ponad hráča vysunul Mira Šatana. Aj takto poznáme jeho zakončenie, jeho blafáky. A toto je jedna z odpovedí, ako pomôcť 5 obráncom, keď sú nasadzovaní do stretnutia. Ešte 20 českých presilovkových sekúnd. My tie Mirové Šatanové blafáky poznáme, Jakub Kováš ich začína spoznávať priamo na pôde majstrovstiev sveta. Vedieme 2-1 a necelých 19 minút nás delí od finálovej účasti, ale tých 19 minút bude ťažký, že až Bližňák už je na ľade. Pozor na takéto chyby, to bola obrovská príležitosť, ktorá ešte trvá. Česi môžu ísť opäť do nerozhodného stavu, ale Jano Laco dvakrát odolal Frolíkovi, ktorý sa zatiaľ nestáva dvojnásobným strelcom v semifinále. Nenapodobil Mira Šatana. Second goal scored by number 18, Miroslav Šatan, assisted by 26, Michal Hanzuš. Time 40, 56. Bezprostredne po naskočení našeho vylúčeného hráča na ľad vznikla táto situácia, kde traja naši hráči znovu sa sústredili na hráča s pukom. Vedľa mal svojho súpera, ale častným pristúpením, v tomto prípade to bol Baranka, a samozrejme 2 bravúrnymi zákrokmi Jana Laca sme stále vo vedení. Hudáček tečoval puk, ale ešte pred červenou čiarou, takže zakázané uvoľnenie. A ďalšie buly v našom obrannom pásme. Tu je Frolík, ktorý mohol vyrovnať bezprostredne po Šatanovom góle. Obidve šance boli naozaj 100%. Kladalová strela bezprostredne po tom, čo Buli vyhral Krejčí. Surovému sa zlomila hokejka, tak odchádza na hráčskú lavicu, strieda už aj celá formácia. Zabudol sa tam zatiaľ akurát Libor Hudáček a nebude môcť vystriedať ani v tejto chvíli. Ďalšie zakázané uvoľnenie. Minúty teraz budú utekať pre nás pomaly a pre Česko veľmi rýchlo. Zenov čas na ľade 16,5 minúty. V priebehu 2 tretín sa mu to už nazbieralo celkom dosť, ale NHL zvyknutý aj na 30-minútový čas na ľade. Úspešné buly Nedvieda vyháňa český tým z obraného pásma. Za pukom šprintuje Miklík. Je tam Čáslava spoločne s Nemcom. Ťažkú prihrávku si nesklepol Nedvied a tak Tatar vracia puk za českú bránku.
Nedvieda narazil Andrej Sekera, zápäti ho aj zastavil, ale pri puku zostal Hemský, ktorý vyčaroval prihrávku Nedviedovi, ktorý nebezpečne vypálil. Hráč, ktorý opanoval kanadské bodovanie Českej extraligy. Gól v príležitosti na druhý český gól. Po puk sa vrátil Čáslava. Hemský na jeho slalom medzi našimi hráčmi. Pozor, ani Chára mu nezobral puk. Ten je teraz v Lacovej moci. Česi sa už tešia, ale rozhodca rozpažil. Opäť tam hral puk o žrtku našej bránky, o tú pravú žrtku, ktorá v druhej tretine odolala pri strelách Blaťáka a Frolíka. Ale všetko sa to ešte ide konzultovať video. Teraz Laco vykopol puk, Michálek ho kopol smerom k Janovi Lacovi. Ešte to všetko istil Ivan Baranka svojou hokejkou. V žiadnom prípade puk nebol v bránke, v žiadnom prípade. Jednoznačné gesto a ešte aj krátka konzultácia. To je vždy znak toho, že dominoval jasný názor videorozhodcu. Vždy pri tých dlhších konzultáciách je jasné, že to videorozhodca musí riešiť z viacerých uhlov pohľadu. Ale Buli v našom obrannom pásme. Ide blížňák. Pekanec poslal puk za našu bránku, ale tam je Baranka. Bartovič nestihol spracovať jeho prihrávku. Krajíček. Snažil sa uvoľniť Plekanca, ten narazil do Baránku. Bartovič sa vyhol Frolíkovi. Hovorková delovka ešte zo stredného pásma. S úmyslom získať čas a priestor na čerstvé sily. Frolík sa nevymanil zo Sersenovho zovretia. No aspoň pribrzdil tvrdým nárazom o mantinel. Sersen. Blúčik do stredného pásma, tentoraz Hanzušovi ušiel. Prúcha, ale neobhodil si Kopeckého. V súčinnosti s ním Sersen, ale teraz nedokázal vyhodiť puk, nakládal ho, tvrdo napálil smerom na našu bránku. Prúchovi nedovolil vystreliť Kopecký, ktorého ešte atakoval Prúcha. A Krejčí zobral puk. Priamočiaro sa púšťa smerom k našej bránke. Krejčí až narazil do Sekeru. Laco s pokojom posunul puk za bránku. Tam ho Sersen poslal von z nášho obranného pásma. Blaťák. Blaťák nastrelil puk, ten je v rohu v Sekerovej moci. Išiel naraziť tenkrát, prišiel mu pomôcť aj Prúcha. Ale Surový ho posúva čo najďalej od našej bránky. Tento obraz hry zrejme budeme sledovať veľmi dlho. Ešte sa tam ale naskytol drzý Hudáček, Hudáček! Gól! Gól! Libor Hudáček strieľa najdôležitejší gól kariéry. A to aj s plným vedomím toho, že rozhodol 7. finálový zápas v Extralige. 3-1 pre Slovensko. 45. semifinálová minúta. Vedieme o 2 góly. Zarazení Česi potrebujú teraz veľmi rýchlo vyrovnať. Libor Hudáček osvedčil svoj inštinkt. Profitoval z roboty Šatana a Surového a keď sa k nemu odrazil puk, tak už vedel, čo s ním. Nie len Šatanové, ale aj Hudáčkové blafáky bude musieť študovať Kováč. Svojím známym blafákom, určite to pamätajú aj v Košiciach, takýmto blafákom uvoľnením sa ako pravák do pravej strany. Samozrejme predtým je naznačenie strely, aby brankár mu trošku vykorčuloval von z bránkovej čiary, z bránkoviska. A čistým blafákom zasunul puk do brány. Ja som stretol Libora, ako sa išiel rozcvičovať a pýtal sa ma, že chvíľku sme prehodili pár slov. Pýtal sa ma, že či dal Malkin hat-trick a hovorím, že áno, že či boli aj klobúky a či jabky na ľade a hovorím áno. A tak ako on to vie, sa ma opýtal, že ešte si majú aj nejaké nechať tí diváci. No nejaká tam ešte jabka priletela, ale ešte sa netežme, ešte 15 minút, 20 sekúnd. Technik Hemský vypracováva prihrávku pre Nedvieda, puk sa odrazil k Nemcovi, znovu Aleš Hemský, pred našou bránkou Novotný, ale aj Zdeno Chára. Za pukom šprintuje aj Tatar, ale proti nemu dvojica Nemec Čáslava. Znovu Hemský, Novotný. Novotného delovka trafila vydareného, puk sa neodrazil do jazdy Miklíkovi. To by sme už chceli, jazda priveľa. Predovšetkým precízna defenzíva.
ktorú náš tým produkoval v doterajšom priebehu duelu, bude kľúčom k úspechu, ale Česi majú špičkových útočníkov. Michálek, jeden z nich, prihral Nedviedovi. Ešte Prolík, znovu Nedvied, pri ňom René vydarený. Prolík, na ňom nalepený Hovorka, Sekera. Zvládol napádanie Michalka a môžeme ísť dopredu. Česi prepadli v útočnom pásme, je tam prečíslenie, puk vedie Tatar. Už to trošku zbrzdil. Jeho strela od zadného mantinelu, ktorá sa nedostala k bližňákovi. Baranka, ale puk potrebujeme teraz držať vo svojej moci, pretože keď ho Česi nemajú, tak nemôžu znížiť, nemôžu dosiahnuť kontaktný gól. Výborná Baranková prihrávka na Branka Radivojeviča. Ale v zápätí Prolík berie našim puk v strednom pásme. Ale v zápätí aj zaháňa svojich až za Kovážovú bránku. Ešte 14 minút našich postupových ambícií a zároveň českých nádejí na zvrat v tomto stretnutí. Laco rozohral, prenechal puk Sekerovi, ten našiel Kopeckého. Jeho jemný oblúčik do rohu, opäť striedame. Kratučké striedania, to sme skloňovali už neraz. To je kľúč k nášmu úspechu, aby sme zbierali fyzické sily. Ale pozor na Čechov! Krúchov oblúčik skončil u Laca. Krejčí to nestihol tečovať. Pokračujeme po krátkej reklame. Získajte teraz majstrovskú zostavu 3 bonusov. Bronzový 200 € na Škoda originálne príslušenstvo. Strieborný 500 € na nákup značkovej elektroniky. A zlatý bonus 700 € na modely Škoda Fabia a Škoda Roomster. Škoda. Simply clever. Jakub Kováš inkasoval z 3 slovenských striel 2 góly a to prináša zmenu v českej bránke, do ktorej sa postavil Jakub Štepánek. V 47. minúte Alojz Hadamčík skúša všetky možné ťahy. Aj takto sa dá privodiť zvrat v zápase. My to pripustiť nechceme. Vie, že ten čas pre jeho tým bude utekať strašne rýchlo. Je niečo cez 13 minút do konca. Nie je to veľa, ale v hokeji to býva aj veľa, ale pre nich je to už málo. Vyhraté buly, to sa Čechom darí veľmi často. Blaťáková strela neprešla až Janovi Lacovi. Šatán v strednom pásme. To bol offside, áno, hra už musí byť prerušená, dokonca sa bude vhadzovať v útočnom pásme nášho týmu, pretože ten offside bol posúdený ako úmyselný. Jakub Štepánek prekvapujúco stratil pozíciu českej jednotky, s ktorou sa rátalo preňho, zvlášť po odrieknutí účasti na šampionáte od Ondřeja Pavelca, pretože patrí k najlepšie hodnoteným golmanom kontinentálnej hokejovej ligy, kde je jednoznačnou jednotkou vo veľkoklube, možno najbohatšom klube Európy, alebo určite jeden z 5 najbohatších európskych klubov, SK Petrohrad. Česi sú veľmi rýchlo nasťahovaní späť pred našou bránkou. Našťastie teraz Hemskému ostal puk vzadu a neobkrúžil s ním na čepeli hokejky našu bránku. Už by bol v ideálnej streleckej pozícii. Čáslava prenechal práve Hemskému. Skúsil rozpohybovať našu defenzívu. Tatar ho zastavil. Bol tam teč, rozhodcovia sa nevedia dohodnúť, ale Čiarovi ukázal na stredné pásmo. Tam by sa malo vhadzovať. Tu sú momenty Miroslava Blaťáka, ktorý najskôr v prvej tretine trafil žrtku, ale potom dvakrát chyboval. Najprv na modrej čiare skóroval Šatan a potom súboji pri mantineli, kde ho napádal znovu Miro Šatan, ale aj Surový. A Hudáček zvýšil na 3-1 pre Slovensko. Už v prebiehajúcej 48. minúte stretnutia sledujeme veľký boj českej ofenzívy s našou defenzívou. Určite sa budú Česi čoraz viac tlačiť do nášho obranného pásma, čo bude vytvárať priestor na podobné brejky. Hovorka mal proti sebe Mojžíša, ktorý zblokoval jeho strelu, ale zamestnáva dvojicu, dokonca trojicu českých hráčov. Michalkovi trošku tiekli nervy, išiel do tvrdého súboja s Hovorkom, ale Marek s pokojom sa otriasol a odkorčuľoval na hráčskú lavicu. Michalka v zápäti zastavil Radivojevič. Mojžiš.
Krejčí sa, vyhýba Kopeckému, zastavil ho ale Radivojevič, ktorý zblokoval aj následný puk od Mojžiša, ale už sa hrá v strednom pásme. Výborne zahral Michal Hanzuš, trafil vo vzduchu letiaci puk, že si nemohli pokračovať v akcii. Radivojevič, výborne, aj takýto moment berieme všetkými 10, pretože Štepánek vyrážačkou poslal puk na ochrannú sieť, Buli v útočnom pásme a čerstvé sily posiela na ľad Vladimír Vujtek, druhú formáciu, ktorá bleskovo dvakrát udrela v tretej tretine. Aj keď ten gól v oslabení samozrejme vypracoval Michal Hanzuš, ale dosiahol ho hráč druhého útoku Miro Šatan. Laťák posiela puk dozadu, tam je nakládal. Zatiaľ spoľahlivo hrajúci nováčik na pôde šampionátu. Ale puk získava Hudáček, nie na dlho. A rýchly prechod českého týmu. Priamočiaro pred našu bránku sa púšťa tenkrát, má tam aj Novotného, ale toho odtláča Sersen. Miro Šatan pri puku skúsene si ho stiahol k sebe, ale jeho úmysel v zápätí vystihol Novotný. Obetavo sa vrhol do jeho delovky Surový. A Alojz Adamčík už pomaly aj preskakuje hráčov a chcel by aj ísť nižšie na ich úroveň. Postáva zatiaľ za nimi, ale pozorne sleduje, číta hru. Zatiaľ sa odhodlal k tomu ťahu, že poslal do bránky Štepánka. Sme zvedaví na ďalšie manévre so zostavou. Od Hemského bude čakať v tejto fáze určite najviac. Nielen z toho hľadiska, že je najproduktívnejším hráčom, ale aj veľmi šikovným, kreatívnym útočníkom. Znovu Hemský pri puku. Chystal si to na strelu. Ale napokon vypálil z úctyhodnej vzdialenosti Sekera. Toho dokázal zblokovať. Je to aj logická voľba, lebo Andrej je našim najlepšie korčulujúcim obrancom. Tak on si jednoznačne musí brať na starosť Hemského. Ak ho k tomu samozrejme prinúti herná situácia. Ak bude spoločne s ním na ľade. Miklík. A tam aj Tatara Miklík vypálil, Štepánek s istým zákrokom, ale každé jedno Buli v útočnom pásme berieme a vítame. Každá jedna strela, aj takáto, ktorá nie je až tak nebezpečná, ale musíme brať do úvahy, že Štepánek nie je rozchytaný. Sedel na striedačke, išiel do brany za veľmi ťažkého stavu pre celý tým, nielen pre neho. On samozrejme ako brankár nemá čo stratiť, ale je vo veľmi ťažkej pozícii a každá jedna strela v útočnom pásme, ktorú aj keď on zakrie a preruší hru, hrá v náš prospech. Ďalšie zakončenie našej akcie sa pokúšal Hovorka. Zakázané uvoľnenie od českého týmu, takže opäť sa bude vhadzovať pred Štepánkom, tentoraz po jeho pravej ruke. Veľké slovenské napätie v Hartwall aréne berieme zatiaľ s úsmevom. Stav 3-1 vítame, ale ešte 10,5 minúty potrebujeme odolať. Bartovič v súboji s Krajíčkom, ktorý ho tam poriadne masíroval zozadu hokejkou. A ukradnutý puk v strednom pásme, o čo sa postarala dvojica Hovorka-Bližňák. Zatiaľ Česi nemali jedného jediného vylúčeného hráča v tomto zápase. Ale aj naši sa zatiaľ držia. Iba Bližňák a Mikuš sedeli na trestnej lavici. Lekanec za našou bránkou. Český kapitán, súboj s tým našim, so Zdenom Chárom, ktorému prišiel pomôcť Hanzuš. V blízkosti nášho bránkoviska upratal vydarený Kopecký. Môže potiahnuť útok. A spoločne so sebou v útočnom pásme Radivojeviča, ktorý trafil nakládala. Výborne zapracoval Surový, nepustil prihrávku do brejku Hemskému a sám stihol vypáliť. Koukal. Pri ňom Hudáček, ktorý sa už prezentoval niekoľkými drzými ťahmi. Najskôr sa naštartoval v prvej tretine niekoľkými hitmi, aj keď jeden z nich bol viac ako problematický a vtedy k nám boli rozhodcovia milosrdní. Výborne, v zápätí opäť získal puk v obranom pásme. Hudáček sa tlačí dopredu, vyskúšal tentoraz už Štepánkovú pozornosť. Za bránkou je aj Šatan, aj Hudáček.
Pri mantineli Surový, predstihol Hemského, Šatan vrátil Surovému, na modrej čiare je Chára, Surový sa púšťa za bránku. Už mu zacúval Miro Šatan, Šatan si to natiahol na backhand, strela z otočky, ešte možnosť na dorážku Hudáčka, ale už ho zavrel a znemožnil mu ju Novotný. Ale ubehli ďalšie sekundy, čo sekundy, minúty, ktoré približujú vytúžené finále pre náš tím. Krejčí trafil svojho klubového spoluhráča, ale teraz veľkého súpera, doslova a do písmena veľkého súpera Zdena Cháru. Čáslava tenkrát musel dočahovať túto dlhú prihrávku. Súboji s Chárom hral prím náš kapitán, dokonca tam boli traja útočníci českého tímu a súboji s nimi dominoval Zdeno Chára. Tu je Tatar, Tatarová strela pohľadila sieťku z opačnej strany. Ako by sme to všetci chceli vidieť. Ale aj Tomáš dokázal zaútočiť a teraz šprintuje na hráčskú lavicu. Toto sme už dlho nevideli. Aj tie šprinty pri striedaniach svedčia o veľkej morálke. A opäť sa bude vylučovať na našej strane. Michálek si vypýtal vylúčenie. Bartovič odchádza na trestnú lavicu. Česká presilovka na konci 52. minúty. Samozrejme, že naši tréneri aj s hráčmi očakávali, aj keď sú vo vedení o 2 góly, očakávali tlak, očakávali nápor súpera. Tento faul je len vyvrcholením tej prípravy na ten záverečný nápor, keď je dokonca niečo len cez 8 minút. Nahnevaná reakcia Branka Radivojeviča nám už nič nepomôže. Opäť musíme odolať už tretíkrát českej presilovke. Tu je Martin Škrtel, ktorý bol v našom štúdiu aj s budúcou manželkou Barborkou, aj so svojím agentom Karolom Čonkom. Sledujú českú presilovku, ktorú sa pokúsil využiť Aleš Hemský. Laco tečoval ten kúk na ochranu sieť. Opäť sa budeme spoliehať na tohto muža. Jano Laco v 30-ke. Debut na šampionáte. Svoju úspešnosť tlačí k neuveriteľným číslam. Stúpa dôležitosť každého jedného buly. Tu je Aleš Hemský, ktorý bude čakať na to, či sa Plekancovi podarí vyhrať hadzovanie. Aj sa mu to podarilo. Má Krejčí, ktorý je spoločne s Čáslavom na modrej čiare. Hemský. Krejčí vráti Hemskému. Hemský si to už chystá na strelu. Výborne Ivan Baranka nedovolil tejto prihrávke prejsť Milanovi Michálkovi. Ale len chvíľkové oslobodenie sa a nadýchnutie, pretože musíme čeliť ďalšiemu českému presilovkovému náporu. Výborne sa tam dokázal hodiť Michal Hanzuš a za pukom šprintuje Miro Šatan. Šatanová strela míňa Štepánkovú bránku, ale pri puku znovu naši, ktorí môžu získavať ďalšie sekundy. Chára prihral Šatanovi, ten ešte Kopeckému. Držíme dlhé sekundy puk pri českej hre v početnej prevahe. Až teraz ho Zdeno Chára odpálil. Nazbierali sme už polovicu Bartovičovho trestu. Ale ešte je dosť času na české využitie presilovky, na kontaktný gól. Novotný riešil situáciu individuálne, až sa musel jeden z dvojice hlavných rozhodcov vrhnúť k ľadu, aby nenarušil plynulosť hry. Blaťák prenechal Penkrátovi. On sa tu mierne zaplietol, znovu Blaťák. Novotný, Blaťák sa dostal takmer až na našu bránku. Tu je Krajíček. Okamžite, bez rozmýšľania. Púšťal puk smerom k Lacovi, ale opäť sa naši dokázali oslobodiť. Surový odpálil puk až za Štepánka. Ešte 20 sekúnd by sme potrebovali, aby pokračovala česká presilovková bezradnosť. Kopecký, ale v poslednej chvíli ho predstihol Novotný. Kopecký nestihol prihrať puk Radivojevičovi do brejku. Záverečné sekundy českej presilovky. Pozor na každú strelu. Nakládal sa, o ňu pokúsil. Brilantný Lacov zákrok. Puk v strednom pásme. A Bartovič na ľade. Skončila sa česká presilovka. Ešte 6 semifinálových minút. Stále vedieme o 2 góly. Hemskému odskočil puk. Získal ho Mikuš. Juraj Mikuš sa púšťa bez rešpektu dopredu. Má tam iba Tatara v útočnom pásme. Štepánek okamžite rozohral za bránkou. Nervózna reakcia aj Nemca, aj nakladala, ktorí išli veľmi agresívne do našich útočníkov. Tí sa nedali znechutiť a v strednom pásme opäť sa pokúsili vybojovať puk. Aj keď sa im to nepodarilo, okamžite striedame. Mojžiš, tu je Hemský.
Hemského prihrávka, príležitosť českého týmu, ktorej bol, myslím, že Koukal, áno, znovu ešte Hemský. Krajíčková delovka, Lacov dobrý zákrok, možnosť na dorážku nie, Hemskému to naši hráči nedovolili. Hemský vymýšľa prihrávku pred naše brankovisko, tam bol Sekera, tvrdo pracujúci proti Prúchovi. Bližňák nedostal puk do stredného pásma, ale Bartovič môže nakopnúť svoj obávaný motor. Bartovičová delovka a Štepánek musel zakročiť 5 minút a 2 sekundy pred koncom tretej tretiny, reklamná prestávka. Miro Šatan, našim kľúčovým mužom tretej tretiny, poslal náš tým v oslabení do vedenia v 41. minúte a v 45. sa zapojil do akcie, z ktorej profitoval gólovo Libor Hudáček. Vyhrávame 3-1. 5 minút a 2 sekundy pred koncom tretej tretiny, vážení športoví priatelia, zmena Prahu, historického úspechu. Tak si užíme ešte tých 5 minút, počas ktorých potrebujeme odolať českým hráčom. Individuálna kvalita určite na strane Hadamčikovho výberu, ale tá neuveriteľná kompaktnosť nášho týmu pokračuje aj v semifinále. A Surový svojou spätnou prihrávkou už chcel poslať puk opäť Šatanovi. Všetko to zastavil Štepánek, ale ďalšie buly v útočnom pásme, ďaleko od bránky Jana Laca. Veľmi dobre vyriešená situácia všetkých našich troch útočníkov, ktorí v držaní puku sa snažili vymeniť si miesta, ale dôležitá bola tá strela do priestoru brány, ktorú musel český brankár zlikvidovať a hľaduje sa pred ním. Radivojevič, naši prehustujú stredné pásmo, komplikujú český prechod do toho útočného, ale Hemský to často berie na seba individuálne. Pozrite sa na jeho kľúčky, až ho musel zastaviť opäť Andrej Sekera. Nemcová strela spoza Kopeckého, to vyletelo tak, že Laco nemohol vidieť puk počas celej dráhy letu, ale strela išla mimo. Hanzuš za našou bránkou, proti nemu Prúcha. Hemský si počkal na puk, ale tam znovu bol Andrej Sekera, ktorý hrá veľký zápas. Znovu si musíme dať pozor na Hemského. Jeho brilantná technika neraz slávila úspech aj v NHL, ale tento raz nedokázal presne prihrať. Výborná pozičná hra od bránka Radivojeviča. Krejčí. Hemský nezišiel z ľadu, zostal tam. Krejčího prihrávka. Strelu Nemca musel zastaviť až Chára, aj keď s problémami. To bude zakázané uvoľnenie, naši nebudú môcť striedať. 3 minúty a 50 sekúnd chýba do konca riadneho hracieho času tohto semifinále. Je to Alojz Hadamčík, vie, že čas pre jeho tým sa neúprosne kráti. Petr Nedvied, 40-ke, debutant na majstrovstvách sveta. Má olympijské striebro s Kanadou z roku 1994. Z tej olympiády, kde sme prvýkrát v rámci nezávislého Slovenska napokon neúspešne snívali medailový sen. Priblížiť ho môže partia, od ktorej nikto veľa nečakal. Bojovníci na pohľadanie sú 3,5 minúty od finále proti super favorizovanému Rusku. Ale ešte nemôžeme odpisovať ani Čechov. Spomeňme si na ich štvrťfinálový úder takisto favorizovanému Švédsku. Bartovič, nebol to offside, Tatarova strela, nie je to gól! Puk vypadol Štepánkovi a prekotúral sa povedľa pravej žrtky jeho bránky. Sekera. Česi chýbali za našou bránkou, aj oni potrebujú striedať. Ešte tam tvrdo dohral Frolík Sekeru. Delovka od červenej čiary v podaní Baranku. Vlaťák iba posúva puk popri Mantinelli, tam ho získal Surový. Šatan, znovu Surový. Stáva sa do rohu, tak napokon nie, pustil sa smerom k bránke a tento jeho úmysel vystihol Petr Nedvied. Novotný.
Predral sa za pukom, ale tam ho odstavil Zdeno Chára, náš kapitán. Opäť si poradil s dvojicou českých útočníkov, ale nakládal. Bol pri mantineli rýchlejší ako Hudáček. Na opačnej strane Nedvied. Nedviedová strela, ktorú myslím, že tam aj naši tečovali. Bol to Tomáš Surový. Našťastie ten puk letel mimo priestoru bránky. Surový sa snažil vyhodiť a Novotný mu puk ušiel do stredného pásma. Znovu Blaťa chce vrátiť hru Janovi Lacovi. Sersen. Novotný pristavil puk iba Surovému, ale ten už nemal dostatok síl. Dlhé striedanie našej druhej formácie. Surový odchádza na hráčskú lavicu, už tam naskočil aj Hanzuš. Radivojevič tvrdo telom proti Krejčímu, nepúšťa ho do nášho obranného pásma. Predposledná minúta tretej tretiny. Držte všetci doma na Slovensku palce, pretože sa blíži finálová účasť, ale ešte Hemský je proti. Výborný Laco. Časi zostávajú v pásme a Štepánek šprintuje z bránky. Začína sa absolútny český vabank. Tu je Nemec, pekná prihrávka, výborne to všetko vyriešil Michal Hanzuš. Česi však zostávajú 100 sekúnd pred koncom tretej tretiny. V našom obrannom pásme Sersen s pokojom obžongloval puk od našej bránky a Kopecký ho posúva s pokojom aspoň do obranného pásma Čechov. Hemský tečuje puk do rohu, tam šprintuje do súboja s Krúchom Baranka. Úspel v tomto súboji. Ešte sa Kopecký snažil odpáliť puk. Bude to napokon nie zakázané uvoľnenie. Jeden z čiarových avizoval, ale ten puk bol zbrzdený. 70 sekúnd. Michálek berie na seba celú akciu, zodpovednosť Krúcha, nemohol v nej pokračovať. Mikuš posúva puk do stredného pásma. Začína sa posledná minúta tretej tretiny. Slovensko je už len pár desiatok sekúnd od finále. Vedieme o 2 góly. Česi však teraz postavení mimo hry. Upokojenie 53 sekúnd pred finálovou účasťou. Česi už tam zrejme budú musieť poslať Štepánka, alebo nie. Haduje sa totiž v strednom pásme, tak uvidíme, či sa Alojz Hadamčík odhodlá k absolútnemu vabanku. Český tým si bere oddychový čas. Veľmi správne riešenie tým, že je Buli pred útočnou modrou čiarou. Samozrejme, prídu určité taktické varianty pre český tým, ale takisto aj naši tréneri využijú, aby podľa rozostavenia českých hráčov takisto rozostavili tých našich hráčov na modrej čiare a donútili český tým len k nastreleniu puku do nášho útočného pásma alebo na našeho brankára, ale pri tomuto puku takisto musia ísť naši hráči ako prví a teraz sa už nepozerať, či bude zakázané uvoľnenie a nedaj Bože chceť niekto dať gól. Oni sú už takí skúsení, že to poznajú. To znamená, aj keď urobiť radšej 30 zakázaných uvoľnení, sústrediť sa na to Buli, ale samozrejme najideálnejšie je ľahký puk dať do stredného pásma. Tváre českých priaznivcov a čiastočne aj hokejistov sú už poriadne konsternované. Vedia, že ten čas ich poriadne tlačí. Štepánek zostáva na hráčskej lavici. Prázdna česká bránka. Surový iba odpálil puk z toho vhadzovania. Hudáček pri mantineli musel pracovať proti Hemskému. Puk ušiel za našu bránku. Tam pred Michálkom výborne zakročil Chára. Ešte Česi zblokovali puk, ktorý chcel Zdeno Chára vyhodiť, keď českých útočníkov zamestnal Sersen. Máme tam kompletný druhý útok pre Libora Hudáčka. Veľká škola. Časlavová delovka končí v Lacovom náručí. 25 sekúnd pred koncom tretej tretiny tohto semifinále. Buli v našom obrannom pásme, ale to na 2 góly už stačiť nemôže. Je to dobré. Užívajme si to, pretože takéto chvíle náš tým nezažil presne 10 rokov. A aj vtedy sme si to finále museli vybojovať po veľkej dráme samostatných nájazdov. Neuveriteľné chvíle pre náš hokej. Ešte si musíme počkať na definitívne potvrdenie. Opäť pálil Čáslava, za bránkou je Sersen. Pred našou bránkou Krúcha, ale nedostal sa k strele ani on, ani Hemský. Ten musel prekľučkovať až k mantinelu. Jeho strela, ktorú ale zblokovali naši hráči. Ešte to skúšal Aleš Hemský, ale jeho strelu zastavil Zdeno Chára. Posledné sekundy, puk v strednom pásme. Rátajte s nami, Slovensko je vo finále! Slovensko bude hrať o titul majstrov sveta proti Rusku. Neuveriteľné veci sa stali skutočnosťou v Hartwall Aréne. Vladimír Vujtek, rozprávkový tréner pre náš národný tím. To sú chvíle, ktoré si treba užiť naplno.
Česi budú bojovať o bronz proti domácemu Fínsku a naši nastúpia proti Rusku, proti ďalším favoritom. Ale tieto starosti nechajme na zajtrajšok. Do polnoci sa tešme z tohto úspechu, z tejto partie, ktorá postavila Slovensko na nohy, ktorá dokázala to tu v helsinskej Hartwall aréne, čo sa nepodarilo pred 9 rokmi ani hviezdnemu výberu, možno najlepšiemu výberu, ktorý sme mali na majstrovstvách sveta. Vtedy nás do finále nepustili Švédi, teraz sme prešli cez český tím v Hartwall aréne. Máme s Čechmi neuveriteľnú bilanciu na majstrovstvách sveta. V 2003 sme s nimi zápas o bronz vyhrali a v skupine sme v súboji o prvenstvo v 8-finálovej skupine dokázali remizovať. Teraz prichádza ďalšie víťazstvo nad českou reprezentáciou. Možno inšpirácia pre našich, aby sa každý zápas na každom turnaji s Českom hral len v Hartwall aréne. Náš tým opäť potvrdil, ako je veľmi ťažké sa zhostiť úlohy favorita. V tomto stretnutí, či chceme, či nechceme, jednoznačne favoritmi boli českí hráči. Aj keď mali problémové stretnutia, jednoznačne boli favoriti. Náš tým... Už je tam aj Marcel Hossa na striedačke, aj Dominik Raňák. Zaslúži si celá táto partia medailu, ktorú už máme istú. Minimálne striebro. Je tam aj zväzový prezident Igor Nemeček, aj videokouč nášho týmu Igor Andrejkovič. Tie chvíle absolútneho tímového zomknutia, ktoré sme videli už po štvrťfinálovom vyradení Kanady, pokračujú. Hymnu si tam prišli vypočuť všetci. Ďuro, aj my ťa zdravíme. Pozdrav domov na Slovensko, aj od Branka Radivojeviča, od všetkých chlapcov. Neveriacky krúti hlavou Miro Šatan spoločne so Zdenom Chárom. Historicky tretia slovenská účasť vo finále. V Petrohrade sme podľahli práve českému týmu pri našej premiére. Boji o titul. No a v Göteborgu, ako to dopadlo, to už všetci vieme. Zopakovať to chce a môže táto partička, ktorá dala dokopy Slovensko tak, ako sa to už dlho nepodarilo nikomu. Aj keď v tomto stretnutí dal Miro Šatan dva veľmi dôležité góly, Libor Hudáček, ale presne toto isté sme videli v stretnutí Ruska s Fínskom. Malkin dal 3 góly, ale ruský tým bojoval ako jeden. A to isté môžeme povedať o našich hráčoch, kde, keď si zoberieme do úvahy ešte, že odohrali takto ťažké stretnutie s 5 obráncami, bez vyloženej veľkej taktickej chyby. Je to, tak ako si spomínal, niečo neuveriteľné. Michal Frolík vyhlásený za najlepšieho hráča na českej strane. Užíme si tieto chvíle, tieto pohľady, aj to, ako tí zranení hráči prišli a boli privítaní. To dáva nášmu týmu naozaj jednotku za kompaktnosť. Najlepšieho hráča na našej strane bude dekorovať minister školstva Dušan Čaplovič. No a kto iný ako Miro Šatan si zaslúži potlesk od Martina Škrtela, ktorého liverpoolskí priaznivci označili v tejto sezóne za najlepšieho hráča tohto tradičného klubu. Aj závan hokejového alebo futbalového úspechu priniesol šťastie hokejovým reprezentantom. Budeme v Hartwall aréne bojovať o zlato zajtra o 8:30 tunajšieho, o 7:30 slovenského času. Teraz ešte potraja hráči na každej strane, pretože zajtra nebude čas na to, aby sa riešili takéto drobnosti. Zajtra si Slovensko príde po medailu. A kto vie, snívajme aj o pohári. Čo dokázala táto partia, to nás oprávňuje byť odvážnymi a možno aj neskromnými. Znovu sa vrátim k tomu. Obrovský favorit, ruský tím. Naši už medaily majú zavesené na krku. Ide o akú farbu. Len budú bojovať a majú to všetko tak, ako doteraz tieto súboje, hlavne tento proti Amerike, proti Kanade, majú to všetko vo vlastných rukách. Bez nejakého absolútneho tlaku. Neúspešné petrohradské finále si pamätá z tohto týmu až trojica. Zdeno Chára, Miro Šatan
a Michal Hanzuš. Bolo to v Rusku, teraz budú naši hrať práve proti Rusku. Numero 93, number 93, Petr Nedvěd. Petr Nedvěd, jeden z troch, prvý z troch najlepších hráčov na českej strane. Česi budú musieť nájsť v sebe dostatok vnútorného odhodlania v zápase o bronz, ktorý im tu pred 9 rokmi nevyšiel a znovu ich čaká veľmi ťažký súper, pretože Fíni sú doma namotivovaní na zisk akejkoľvek medaily. Ďalším hráčom z českej strany Petr Čáslav. A ešte sa vrátim k priebehu tohto zápasu. Druhá tretina patrila českému tímu, ale tak patrila aj druhá tretina v štvrťfinále v Kanade. Našim pre zmenu patrila úvodné a záverečné dejstvo. Tomáš Plekanec, český kapitán, uzatvára českú trojicu. A teraz by sa k tomu kobercu mali nahnať všetci naši, aj s tým Marcelom Hosom, aj s Dominom Graňákom, a ešte aj s Kristianom Kudročom. A možno aj s Rašťom Špirkom, ktorý odtiaľto musel chudák odísť bez toho, aby bol zapísaný na súpisku. Všetci tvorili tú perfektnú partiu. Aj Julo Hudáček, ktorý dnes nebol oblečený do brankárskeho výstroja. Slovenskí priaznivci, ktorí už v priebehu prvej tretiny kričali: my sme tu doma. Tu je Branko Radivojevič, ktorého už môžeme vyhlásiť za majstra sveta v tešení sa na striedačke, ale aj na ľade. Jeho bezprostredné reakcie si už všimla aj švédska produkcia a často ho zaraďuje do vysielania priamych prenosov. Výkon Jana Laca, od toho sa všetko odvíja, od toho sa to všetko začalo a voľba Vladimíra Vujtka posunúť do pozície nášho golmana číslo 1, tohto muža, ktorý ešte pred 2 rokmi štartoval sezónu v prvoligovej detve, je absolútne oprávnená. Zdeno Chára, náš kapitán, ďalším oceneným hráčom, ale túto cenu by si naozaj mali prebrať asi všetci. Ale to si spomenul len Jana Laca, ale sú tu aj iní hráči, Hudáčkovci, Marcel Haščák. Kto by si, alebo on by si pred rokom o takomto čase pomyslel v Poprade, alebo aj v Košicách, keď už vedel, že bude hrať v finále majstrov sveta? Hral extraligové finále aj vtedy, aj tento rok, ale o tomto určite nesníval. Andrej Sekera absolútne zaslúžene uzatvára túto trojicu. Rozohral sa k takým výkonom, že ak by ich opakoval a pravidelne opakoval aj v NHL, tak by bol spoločne so Zdenom Chárom určite nominovaný na Norrisovú trofej. Aj pre Andreja, nech je to inšpiráciou pre ďalší priebeh jeho kariéry. Takisto pre Libora Hudáčka, ktorý vlastne svojim gólom spečatil náš postup do finále. Aj on, ak bude takéto výkony podávať konštantne aj naďalej, môže z neho vyrásť veľký hráč, ako aj z Tomáša Tatára, Juraja Mikuša a ďalších a ďalších. Ťažko vypočítavať niekoho, aby sme na nikoho nezabudli. Víťazstvo vybojované aj pre Tomáša Starostu. Na jeho počesť si môžeme zaspievať našu hymnu.
Pre nás ste majstri už teraz. Už v finále dopadne akokoľvek. To, čo slovenskí hráči spôsobili tu v Helsinkách, ale určite aj doma na Slovensku, berie vych. Jedna hokejová fantázia. Fantázia paráda. Radosť slovenských priaznivcov aj hokejistov nepozná hraníc. Teraz ju ešte treba samozrejme športovo plniť, pretože nepatrí sa nejako radovať do tváre sklamanému súperovi. Ale tá chvíľa určite príde. Česi zajtra môžu zopakovať náš helsinský bronzový úspech. Miro Šatan nielenže hrá. Dnes hral už 6. semifinále na veľkom podujatí, ale zahrá si aj 3. finále na majstrovstvách sveta. Zatiaľ má bilanciu vyrovnanú, 50%. Chceme ho dotlačiť k tomu, aby tú úspešnosť dokázal zvýšiť na 2:1. Slovenskí hokejisti pri počúvaní tej hymny zopakovali obraz, ktorý celý hokejový svet obdivoval v Nagáne, v olympijskom Nagáne, tak ako českí hokejisti vtedy dokázali prežívať svoje čiastkové neúspechy, ale predovšetkým obrovské úspechy. To teraz zopakovali naši. Poďakovanie slovenským priaznivcom. Tomáš Kopecký daroval svoju hokejku jednej skupinke najbližšie pri mantineli. Obrovský gejzír našej radosti, ktorý vytriskol naplno. Všetci si musíme túto chvíľu užiť a tešiť sa na zajtra. Slovensko zažíva víkend, aký ešte nezažilo. Národné hospodárstvo v pondelok, o jeho výkon sa trošku obávam, pretože po ťažkej nedeľnej finálovej noci bude nesmierne náročné podať plnohodnotný pracovný výkon. Nech už to finále dopadne akokoľvek. A my sa tešíme teraz na prvé reakcie od našich hrdinov, pretože tí si zaslúžia pozornosť v každom jednom ohľade, v každej jednej sekunde, pretože dnes postúpili do finále majstrovstiev sveta a vyzvú Rusov, vyzvú ruského medveďa, predovšetkým pre hráčov bratislavského Slovana. To môže byť veľká motivácia, pretože budú bojovať proti týmu, ktorý bude hrať v lige nášho finálového súpera. Miro, úžasné poďakovanie za fantastický výkon, za skvelý výsledok, výkon celého týmu, ale samozrejme aj ten individuálny gól proti Kanade, tá žrtka. Hovorili ste, že si to odložíte na semifinále a vyšlo to. No tak ja som hrozne rád, ale to bol neuveriteľný výkon všetkých chalanov. Opäť sme tam mali nie jedného brankára, ale dvoch, aj Jana, aj Laca. Takže skvelý výkon všetkých chalanov, naozaj klobúk dole. Myslím, že tomuto nikto neveril, keď sme odchádzali na šampionát. A dneska je už určité, že sa vrátime domov s medailou. Na čo ste mysleli pri tom nájazde v prvej minúte, tretej tretiny? Ja som len nevedel, či ten obranca z druhej strany od chrbta, že či ma stihne alebo nie, takže som trošička sa bál, že či ma bude sekať alebo doťahovať, ale inak som sa sústredil iba na brankára a na to zakončenie. Po prvej tretine sme hovorili o tom, že česká obrana môže byť zraniteľná na rýchlosť a potvrdilo sa. Tak áno, ja som to hovoril, že bude to škaredý zápas a bude sa čakať na chybu. Oni mali presilovku, my sme ušli v tej presilovke, dali sme gól, takže to si myslím, že bolo veľké taká zmena v tej psychike toho zápasu a odtedy myslím, že ten zápas sme mali pod kontrolou. Obdivuhodné je aj to, že naši hráči so zdravotnými problémami nastúpili. Veľa sa o tom nehovorilo kvôli rôznym špionážam. Samozrejme Andrej Sekera, Juraj Mikuš, aj vaše koleno nebolo celkom v poriadku, ale starosta doplatil na to, ale srdiečko tam bolo. No je to tak šachová partia, postupne strácame jednu figurku za druhou. Dneska sme znovu stratili obrancu, takže budeme mať vlastne len 5 obrancov na to finále. To bude mimoriadne ťažké, takže našťastie, že Zdeno je zvyknutý hrať 30 minút, takže dúfam, že to nejak dobojujeme, ale je to náročné, lebo tých obrancov tam je naozaj už málo. Zajtra nastúpite na 3. finále v živote na majstrovstvách sveta. Neveril som tomu, že až takto ďaleko sa môžeme prebojovať, ale vidíte, keď všetci ťahajú za jeden povraz, ak sa hovorí, je to klišé, ale vždy, keď sme vyhrali medailu, tak sa to klišé potvrdilo. Ďakujem a užite si radosti. Ďakujem aj ja. To najlepšie zo Slovenska, to najlepšie z Európy. A teraz aj z celého sveta vám prináša Lidl, sponzor programu.